Počúvate podcast TA3. Rys. Unikátne zviera našich hôr. Bude o ňom hovoriť expert na ochranu veľkých šeliem Branislav Tám zo Svetového fondu na ochranu prírody. Dobrý deň. Dobrý deň, prajem. Na úvod dám takú možno netypickú otázku, ale poznáme to z filmov, aj dokumentárnych filmov, že šelmy mačkovité, či už to lev, tiger, puma, sú pre ľudí nebezpečné. Ako sme na tom s rysom? Je rys pre človeka nebezpečný? Nie. Rys nie je absolútne nebezpečný pre človeka, ani nebol nikdy zaznamenaný nejaký útok na ľudí. Je to dané napríklad už len jeho fyziológiou. To znamená, že jeho veľkosť nie je taká veľkosť ako veľkosť pumy alebo leva. To zviera dorastá do približne veľkosti, ak si to vedia diváci predstaviť, stredne veľkého plemena psa. A zhruba hmotnosť je okolo 25 kg. Tie samice majú okolo 18 kg, samce tak 24-25 kg. Takže preto nie je nebezpečný pre človeka a zároveň je to dané aj tým, akým spôsobom žije, čiže je viac menej samotársky a on si nemôže dovoliť nejaké excesy, aby prišiel k nejakému zbytočnému zraneniu. Rys je plaché zviera, to o ňom vieme a nie je ho také ľahké v prírode vidieť. A možno práve preto môžu o ňom kolovať všelijaké povery a hoaxy. Pre vás ako pre ochranára, ktorý z týchto hoaxov je taký najšialenejší? No ako v minulosti tých hoaxov bolo teda množstvo, naozaj množstvo. Čo si taky pamätám, alebo vybavujem ešte, starší polovníci nám rozprávali, že u nich sa keď v minulosti, nie také dávnej minulosti, verilo, že rysy skáču na ľudí vlastne zo stromov a vycúcajú vlastne všetku krv z tela alebo dokonca mozog. Pretože ľudia si to vedeli tak nejakým spôsobom prispôsobiť, lebo ten rys usmrtí korisť záhryzom vlastne do krku a vtedy tam zostáva taká tá rána po tých očných zuboch a preto si to hneď prispôsobili. Ako Drakula, presne tak, a potom sa báli chodiť do lesov alebo takéto povery proste vznikali. Pre mňa v súčasnej dobe veľmi šialený hoax je napríklad to, že rysov je veľa napríklad, alebo že nám rysy vylikvidujú srnčiu zver. Absolútne toto nie je pravda. Je to dané tým napríklad, že v súčasnej dobe sa aj v rámci poľovníckeho manažmentu alebo chovu zvierat viacej protežujú iné druhy zvierat, ako to bolo v minulosti srnce alebo srny. Teraz máme ďaleko viacej vysokej zvery, to znamená jeleňov alebo diviakov, čo v minulosti nebolo. A je to dané práve iným spôsobom toho manažmentu týchto zvierat. A existujú aj napríklad vedecké štúdie, ktoré poukazujú práve na to, že tie srny nám miznú na základe toho, že je na ne vytváraný tlak teda jelenej zvery. To znamená, že keď nemáme prezenciu jeleňov alebo jeleň zvery v revíri, tak vtedy tie srny majú vyššiu hmotnosť a zvyčajne sa rodia napríklad dvojičky. A ktoré majú aj napríklad vyššiu pôrodnú hmotnosť, to znamená, že majú potom lepšie prežívanie. Takže toto sú také hoaxy, na ktorých musíme teraz pracovať a práve preto sa robia, preto spolupracujeme aj s univerzitami a treba na tom naozaj robiť. Rys, ten náš, to je taký podruh karpatský rys, sa mu hovorí, volá sa rys ostrovit, je asi najohrozenejším mačkovitým druhom v Európe. V čom je ten náš rys špecifický a prečo je ohrozený? No, rod Lynx teda zastrešuje 4 druhy rysa, ktoré žijú v holoarktickej oblasti. To znamená, že zo Severnej Ameriky a Kanady poznáme napríklad kanadského rysa, potom je to rys červený, potom je to rys ostrovit, teda náš. A ešte je to ako keby iberský rys, ktorý žije v západnej Európe. Ten bol donedávna ako najviac ohrozený rysom. Ten žije v Portugalsku a Španielsku. U nás ten rys ostrovit ako druh je vlastne najohrozenejší na Balkáne. Je to podruh balkánskeho rysa, kde žije posledných 40 alebo 50 jedincov vo veľmi malej oblasti, teda Albánska a Kosova a Bosny a Hercegoviny. A práve to spôsobuje ten problém, že už je tam, už dochádza k tomu príbuzenskému kríženiu.
Presné čísla nevieme a keď sme sa bavili pred reláciou, tak ste vravili, že neviete presné číslo počtu rysov na Slovensku. Ani vy, ale odhadom ich je 300 kusov. Keď to porovnáme s nejakou históriou, je to veľa alebo málo, je to akurát? Ako hodnotíte toto číslo? No, to číslo neviem povedať úplne do posledného jedinca, pretože nám sa nikdy nepodarí zaznamenať všetky tie jedince. Je to práve taký ten vedecký alebo štatistický odhad veľkosti tej populácie. Takže u nás udávame, že ich okolo 190 až 323 jedincov, ale hovoríme o dospelých jedincov. Tento stav, podľa môjho názoru, je teda, tá populácia je stabilná, avšak mohla by byť na tom ďaleko lepšie, pretože nemáme naplnený ani všetky tie územia, napríklad rysmi, kde by sa mohli vyskytovať. Teda ten vhodný habitát nie je naplnený ako druhom. Kde vlastne ten rys žije, povedzme si, lokality. Nie, že by sme tam chceli pozývať ľudí, aby si ho išli fotiť, ale aby mali predstavu, že kde žije a vravíte, že niekde by ešte aj mohol inde žiť. Je to v podstate väčšina horských oblastí na Slovensku. Takou výnimkou sú v podstate Malé Karpaty a Biele Karpaty. Inak odtiaľ na východ žije v podstate v každom pohorí. Vravili ste o tom počte kusov a hovorili sme o tom, že rys je plaché zviera. Ako vlastne monitorujete tieto zvieratá a ako zisťujete, že koľko ich je? No, v minulosti sa používala tá priama prezencia, to znamená, že buď nejaké vizuálne pozorovanie, alebo potom to bol zber pobytových znakov, ako napríklad stopovanie v snehu alebo v blate. Na základe toho sa snažili v minulosti učiť teda veľkosť tej populácie. Dnes používame, alebo máme možnosť využívať moderné technológie, napríklad ako sú fotopasce. Je to výborná metodika vlastne na určovanie veľkosti populácie rysa ostrovida, pretože naše rysy sú škvrnité a tá škvrnitosť je ako tlačok prstov. Takže my vieme v podstate od malého mačiatka rozoznávať tie rysy až do dospelosti a tým pádom vieme identifikovať konkrétneho jedinca a vieme spočítať, koľko ich na tom danom území je. Potom sa používa samozrejme genetika, kde sa zbierajú trús alebo srsť na genetické hodnotenie a v neposlednom rade je to telemetria, kedy sú rysom nasadzované telemetrické obojky za účelom vlastne získania, alebo aby sme vedeli, kade sa pohybujú a potom napríklad ktoré migračné koridory môžeme chrániť. Nechcem spochybňovať to, že rysa treba chrániť, ale keď sa veľmi natvrdo opýtam, na čo nám vlastne rys je. O ňom sa hovorí, že taký zdravotník lesa. Skúsme vysvetliť túto funkciu rysa. Áno, každá šelma je v podstate dôležitá, pretože zabraňuje premnoženiu raticovej zvery. Ale ono to nefunguje tak iba o tej samotnej predácii. Veľmi dôležitá je už aj prítomnosť veľkých predátorov alebo predátorov v danom území, pretože potom aj tá zver sa inak správa, dochádza teda k zmene správania. To znamená, že sa nekoncentruje v takých veľkých množstvách na jednom mieste, nezdržuje sa tak dlho na jednom mieste, nechodí na veľmi dlhú časť na otvorené miesta. To znamená, že aj ten porast má šancu potom lepšie a rýchlejšie zregenerovať a nedochádza k takým veľkým škodám. Reklamným partnerom tejto relácie je Veolia Energia Slovensko. Rys si dokáže poradiť aj s veľkou korisťou, napríklad jelenicou. Je efektívny lovec, skúsme si vysvetliť túto jeho funkciu. A keď už o tom hovoríme, že dokáže si poradiť s takou veľkou zverou, je nebezpečný aj pre chov hospodárskych zvierat, ako sú ovce, kravy? Áno, rysy dokážu uloviť aj pomerne veľkú korisť. Na to, že majú 25 kilogramov, dokážu uloviť až 120 kilovú jelenice alebo jeleňa. Pre mňa to bolo vždy fascinujúce, keď sme vlastne dohľadávali túto korisť rysov, ako je vlastne možné, že dokážu takúto veľkú korisť vlastne uloviť. A to značí, že je naozaj je to výnimočný tvor a nesmierne ako efektívny. Dokážu byť naozaj nebezpečné aj pre hospodárske zvieratá. V našom prípade v rámci Slovenska tie škody nie sú až tak výrazné.
Pohybujú sa v rozmedzi 1000 až 3000 eur. Za rok 2024 to boli, myslím, 3600 eur. Ale naša kompenzačná schéma, čo sa týka škôd spôsobenými teda veľkými predátormi, veľkými šelmami na hospodárskych zvierat, je postavená tak, že v podstate z 18 zvierat, ktoré boli reportované ako škody, 16 boli vlastne divožijúce kopytníky ako srny a jelene a spravil škodu iba na jednej ovci a myslím na jednej koze. To znamená, že štát prepláca potom poľovným revírom alebo užívateľom poľovných revírov a rátame to ako škodu a jeho vlastne prirodzenú korisť. Hovorili ste o tom, že rys má nejakých 24-25 kg a je schopný uloviť 120-kilovú zver. Koľko takých zvierat potrebuje uloviť za rok a vlastne pri tej efektivite toho lovu, koľko z tej jelenice je schopný skonzumovať, keď teda uloví jednu a je 5-krát taká ťažká ako rys? Je to rôzne. Samozrejme závisí od toho, že či je to samec alebo je to samica s mláďatami. Zvyčajne primárna korisť vlastne rysa je srnčia zver. Avšak v priebehu jesene a zimy sa hlavne samce ako keby prepínajú na lov tejto väčšej zvery, ako jeleňov, jeleníc alebo mladých jedincov. Samica sa zvyčajne vráca k tej koristi zhruba každé 3 dni. Ten samec samozrejme, čím je väčšia korisť, tak tým sa môže dlhšie k nej vrácať. Teraz máme však problém aj s tým, že práve sú aj tie škody reportované poľovnými združeniami, takže často tá ulovená zver, keď je nájdená poľovníkmi, tak si často ju zoberú alebo obrežú mäso, ktoré potom inak nejakým ešte spôsobom spracovajú možno pre poľovné psy. Alebo sú potom následne vyrušované, alebo ešte do toho vstupujú kleptoparaziti, ako napríklad diviaky, ktoré túto korisť vlastne ako keby zožerú a odnesú rysom, takže o to viacej musia oni potom ešte loviť. Takže keď tá korisť nie je nikým iným vyrušovaná, tak nie je to pre rysa len jeden obed? Nie je to pre ňoho jeden obed. On sa k tomu vráca k tej koristi niekoľko dní, pretože pre ňoho je také typické, že si tú korisť ako keby schováva. On si ju zvykne prihrabať buď snehom, alebo lístím, alebo nejakou hrabankou, takže on sa k nej vráca niekoľko dní. Ku tej jelenici napríklad sa môže vrácať až týždeň. Rys je chránený, o tom sme hovorili. Čo je pre neho dnes najväčšia hrozba? Sú to ľudia, a myslím tým pytliakov a poľovníkov, alebo sú to ľudia tým, že mu obmedzujú jeho životný priestor? Teda z môjho pohľadu je to určite ilegálny lov. A to by som dal na prvé miesto a potom je to samozrejme fragmentácia jeho biotopov. Čo sa týka ilegálneho lovu, spolupracujeme veľmi intenzívne aj s enviropolíciou, ale pre mňa je to vždy iba ako keby špička toho ľadovca, pretože vždy spolupracujeme aj napríklad s poľovnou verejnosťou, aj s lesníkmi na týchto monitoringoch. Je to dôležité práve preto, aby sme ľuďom ukázali, že nemajú 20 alebo 100 rysov v tom svojom poľovnom revíri, ako si možno predpokladali alebo mysleli, ale že to je jeden jedinec, ktorý sa pohybuje na obrovskom území a teda aj tie škody alebo tie kompetície medzi korisťou a vlastne poľovnou zverou a rysom a poľovníkmi potom nevznikali. Že to je v podstate ako keby vymyslený, je to zbytočne živený konflikt. Prečo vlastne rys potrebuje na svoj život také veľké územia a do akej miery ho ohrozujú také veci, ako je napríklad ťažba dreva? No, teda z nášho telemetrického výskumu alebo telemetrickej štúdie sme vlastne zistili, že rysy u nás, teda v Karpatoch, majú priemerné domovské okrsky okolo 280 km², to je u dospelých samcov. Samice majú zhruba 150 km², takže sú to obrovské územia. A je to práve spôsobené tým, napríklad, keď sme hľadali nejaké korelácie, tak napríklad nám vychádzalo, že čím vyššia hustota ciest, tým väčší domovský okrsok. Čo je veľmi zaujímavé. Keď teda hovoríte o cestách, mám pripravenú otázku aj na to, že do akej miery ohrozuje rysa
práve doprava a stret s autom, keďže vieme a hovoríme o tom, že pomerne veľa migrujú? Áno. My môžeme strácať 5 až 10 našej populácie priamo na cestách. Je to spôsobené tým, že naozaj chýbajú nám zelené mosty, ale aj tým, že sa zvyšuje vlastne tá hustota cestnej siete alebo nepriepustnosť tej krajiny. Práve v našej organizácii sa dlhodobo venujeme vlastne migračným koridorom. To znamená, že snažíme sa identifikovať takéto kritické miesta, ktoré následne vlastne overujeme aj v teréne, teda, že či naozaj sú ešte priepustné alebo nepriepustné. Ale tu častokrát, už aj keď sa dopracujeme k nejakom výsledku a je nejaký zelený most postavený alebo nejaký, tak zvyčajne dochádza k problému potom ako keby strategického plánovania na Slovensku. Pretože my aj postavíme ten zelený most alebo ten koridor sa nejakým spôsobom niekde ochrání, ale potom následne do toho vlastne vchádza nejaké plánovanie obcí a miest a to znamená, že oni veľmi často dokážu zastavať takýto migračný koridor alebo v blízkosti vlastne tých zelených mostov dokážu vlastne ako keby stratí akúkoľvek význam vlastne ten koridor vôbec budovať. Rozumiem. My, ľudia, máme Google mapy a vieme sa v teréne orientovať. Dnes už veľmi pohodlne a keď nás niečo trápi, tak to, že nie je signál. Ktoré lokality sú také, kde ste napríklad vybudovali zelený most a kde teda boli rysy ohrozené práve hustotou dopravy a stretom s autami? A ako ten rys vie, že ten zelený most je pre ňoho a má tade ísť? No, tak v prvom rade my sme ho nevybudovali, ale musí to budovať nejaká diaľničná spoločnosť alebo nejaká cestná správa. Takže to buduje štát. A my môžeme iba identifikovať tie miesta, kade tie zvieratá migrujú. Veľmi teraz takým dobrým príkladom bude možno Svrčinovec. Myslím, tam sa postavil teraz zelený koridor. Presne to bolo miesto, kade prechádzali všetky druhy veľkých šeliem vrátane rysa. Tie zvieratá zvyčajne kopírujú nejakú geografickú alebo morfologickú časť toho územia a sú to historicky dané už tie koridory. Buď sú to nejaké hrebenie, ktoré končia niekde v dolinách, alebo sú to samotné doliny. Takže tie miesta sú využívané tisícky a stovky rokov. Proste to iba my ich nejakým spôsobom meníme alebo pretíname. Keď som sa s vami bavil o tom, ako monitorujete rysy, tak v tej súvislosti mi ešte napadla otázka, kružkujú sa vtáky, takže o mnohých vieme, kade sa pohybujú. Sú, alebo máme na Slovensku aj nejaké označené rysy, o ktorých presne vieme, kde sú a čo robia? Myslím, že momentálne nemáme, ale plánujeme označiť 4 jedince telemetrickými obojkami. A samozrejme potom ešte nám bežia monitoringy na základe vlastne pomocou fotopásci, takže ešte sledujeme niektoré populácie. Vieme, že, a pamätáme si aj z dokumentárnych filmov, veľa obrázkov rysa na snehu. Vieme, že on je dokonale prispôsobený na zimy, ale vieme aj to, že tie zimy sú vďaka klimatickým zmenám miernejšie. Ako miernejšie zimy vplývajú na správanie a populáciu rysov? No, čo máme zatiaľ odpozorované, samozrejme, rys je nesmierne dobre prispôsobený vlastne na zimu a naše podmienky. Už len tým, keď si predstavíme jeho laby, ktoré využíva ako snežnice, to znamená, že on kráča vždy po tej kruste na tom hlbokom snehu. Na rozdiel teda odo mňa, kedy si teda vždy spomeniem na svoju váhu s tým batohom a človek ide teda hlboko v tom snehu a rys kráča krásne, idete po jeho stopách a on kráča pekne po tom vrchu. Je to potom spôsobené aj tým, že vlastne ako keby má menšiu pravdepodobnosť uloviť tú korisť. Hej? Že čím je viacej snehu, tak tým je to pre neho zase potom ľahšie napríklad uloviť
uloviť tú radicovú zver, ktorá ide vlastne hlboko sa prepadáva do snehu a má menšie schopnosti toho pohybu. Vtedy to obdobie pre rysy znamená, že majú ako keby obdobie možno hojnosti, pretože aj tú korisť dokážu potom lepšie zakryť, prikryť snehom a môže sa k nej dlhšie vracať. Nerozkladá sa tá korisť tak rýchlo. Neprídu potom iné mezopredátory alebo tie kleptoparaziti, ktorí ukážu alebo ukradnú potom tú korisť tomu rysovi. Ja som vo svojom živote pochodil nejaké tie hory, ale priznám sa, že rysa som v živote nevidel. Ale napriek tomu sa opýtam, že asi sú ľudia, ktorí možno toho rysa stretávajú. Čo môže bežný človek, žijúci napríklad niekde v údolí hôr a stretávajúci rysa, urobiť pre jeho ochranu? Nechať ho tak? Tak môže to byť veľmi kľúčová otázka, pretože už len nejaký zodpovedný prístup k prírode je veľmi dôležitý. A potom v neposlednom rade, ak sú to ľudia z nejakých rurálnych častí Slovenska, tak už len potom možno to zmierňovanie tých konfliktov, tie preventívne opatrenia na nejakých chovaných zvieratkách, aby zbytočne sme nezvyšovali a neživili konflikt medzi ľuďmi a veľkými šelmami. Úplne na záver, hovorili sme o tom, že tá populácia rysov ostane pri tom čísle 300, to je také pekné okrúhle, je pomerne stabilizovaná. Ako vidíte vyhliadky rysa v horizonte napríklad 10 rokov? Bude ich pribúdať alebo ich bude menej?